Rodičov čaká veľká zmena. Bude to pre mojich rodičov, ktorí už čo chvíľa budú na dôchodku a budú teda užívať zaslúžený oddych. Sťahovanie z hôr. Mal by to byť rodinný domček, to je 100% vec. Na podunajskú nížinu. A malo by to byť niečo nové, aby tie nejaké zásahy sa tam nevyžadovali alebo boli čo najmenšie. Jasné. Akú cenu máme na to stanovené? Určil by som taký maximálny strop 230 000 eur. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.